Čiže problém je v tom, čo som aj hovoril, že ten systém zomrie ľudí, že my pokiaľ nezmeníme systém, tak nadarmo my zvolíme nejako seba lepšieho človeka do toho systému, ten ho zomerie. Preto hovorím, že do tejto hry, keď sa rozbehne a niekto sa prihlási, tak okrem toho, že je morálny a vzdelaný, musí byť veľký dobrodruh. Ktorý do toho ide s tým, že áno, ja si myslím, že mňa ten systém nezomerie. Aspoň na počiatku tomu verí. Viete, ani žiadny športovec nie je do nejakého boja s tým, že proste si neverí, že on ide s tým, že ja vyhrám. Jednoznačne, každý tam ide s tým očakávaním. Ale má túžbu vyhrať. No, presne. A tak ono dosť veľa aj z toho je ten pohľad, že my si myslíme, že systém toho človeka položil. A to nemusí byť pravda. Ten človek možno bol taký celý čas, len sa pred ostatnými maskoval. 20 rokov sa maskoval, aby sa tam dostal. Nie? Jasné. A to akože tak môže byť, alebo tak... Respektíve často podľa mňa musíš robiť také nejaké kompromisy, o ktorých taký bežný človek nevie. Vieš, že proste my nemôžeme teraz napríklad niečo očakávať, že tu sa behom jedného dňa korupcia zníži o 70-80%, hej. Proste možno ten človek nejak musí robiť tie kompromisy, ale možno to je niekedy aj horšie odprezentované, alebo sa to ani nedá odprezentovať. Keď sme boli v Banskej Bystrici, v decembri, Boris Korovník tam robil redaktora v tom rádiu Lumen. On hovoril, že 7 rokov vlastne sa už stretával s tým, že ľudia mu hovoria, čo všetko ako zažili a dostal sa mu ako do uší teda jeden prípad človeka, ktorý robil na daňovom úrade a v podstate neviem, ako to funguje, aké sú podvody na DPH a vôbec. Ten človek zrejme podolával istý čas, nechcel podľahnúť tomu a keďže nechcel vlastne spolupracovať podľa vôle niekoho, tak v podstate na to našli nejakú budu až tak, že vlastne on sa dostal do väzenia. Dostal 10 rokov a ten Boris hovoril, že on sa mu snaží pomôcť, že písal všelikde na prokuratúru, prezidentovi, poslancom, nevie kde. Jednoducho nikto mu nevie pomôcť. Alebo ináč to nevie. Ale viete si to vôbec predstaviť, že človek... Prosím? Ešte je stále vo väzení? Áno. Viete si to vôbec predstaviť, že jednoducho ten systém sa vlastne, všetci ľudia sa vlastne voči nemu spikli a on si absolútne nevie pomôcť, nevie dokázať, že teda on je nevinný, ale všetci tí, ktorí sú tí korupčníci, tak vlastne osvedčili z niečoho. A takýchto, a to je akože jeden, čo som počula. Ale vaša práve. Ja akože vám poviem, ja som zažila akože súd, kde súdca rozhodol, ako verejne vyhlásil, hej, v súdnej sieni, že rozsudok vyhlasujem na základe indícií. Čo to indícia? To je nejaká myšlienka, to ja si myslím, ale nemám to dokázané, že pretože toto je ťažko prekazateľné. Ako môžem odsúdiť človeka na základe indície? To na Slovensku ide bohužiaľ. Toľký prípadov od ľudí. Keď sme tam začali chodiť, verím, ja som nemohla z začiatku spávať. Vyrovnať sa vlastne s tým, že som si nedokázala ani predtým ani vlastne predstaviť, že vôbec je taký katastrofálny stav ako v tom súdnictve a prokurátora, že všetko je to také temnité. Ale v konečnom dôsledku zase my si musíme uvedomiť, že sú to zase len ľudia, ktorí o tom rozhodujú, že tí hore síce majú moc, ale nás je dosť. A pokiaľ nejakým spôsobom nás niečo spojí a pochopíme ten stav, tak my musíme začať. Musíme od nich žiadať, my musíme konkrétne poukazovať na tých konkrétnych ľudí, nájsť tú odvahu a potom sa môže niečo zmeniť. Ale je to ťažké. Keď som pozeral ten film od Susanny Biusi o tých súdcoch
že to tam sa deje, to tam sme nešli, ako vedeli, no. Tam zarazilo to, že už tí právnici si nevedia s tým pomôcť, že jeden sa samovraždí, áno, druhá sa utrápi smrti, áno, a nevedia to vyriešiť, tak čo my jednoduchí ľudia, áno, môžeme, keď oni si medzi sebou nevedia, akože z toho som bol zúfalý, áno. To, že to je takto, akože to je realita, áno, ale že vlastne akože, že vlastne sa s tým nedá nič robiť, áno. Teda aspoň to tak vyzerá zatiaľ, ale ja som optimista. No ale toto je presne, to je hlavný dôvod, prečo tu na Slovensku nikto nič nerobí, lebo táto jedna veta, čo môžem ja sám urobiť? To je jediná veta, ktorú každý má, že ja sám si nepomôžem. A keď to si ľudia uvedomia, že ten človek nie je sám, nás je veľa takých samých a nájde sa jedna charizmatická osoba, ktorá dokáže tie masy zmagnetizovať a viesť, tak potom áno, potom môžeme proste niekde postúpiť, niečo vyhrať a vydobiť si tie svoje práva, slobody a mať ten svoj krásny slovenský štát, ale inak nie. Lebo ono skôr v tých ľuďoch je to tak viacej a viacej potlačané, že proste išiel som voliť, nepomohol som si. Oni si neuvedomujú, že je jedno, akú farbu zvolia, že proste tí ľudia sa nám smejú, to je ako oni jak keby sa skválni, keď si to zoberiete teraz už s odstupom času, tak v tom globále vidíte, striedali sa strany, hej, pravica, lavica, hej, čo ako pravica, lavica nemá zmysel, ale oni akože to bolo tak viditeľne, áno, viditeľne urobené divadlo, lebo každý nadáva na toho iného, hej, kopáva si nohy, ale oni sedia v tej istej krčme, hej, smejú sa a proste ako sme prepiekli tento národ, ako sme si pomohli, aké ja mám tam statky a materiálne, aké mám výhody a proste oni ťahajú za ten jeden koniec a to je len divadlo pred nami. Ináč ešte k tomu, čo si hovoril s tým konom, ten príbeh, tak som si povedal také staré štefánske heslo, že každý má maso na hlave a kto nemá, to mu na trievne. Čiže to funguje zo socializmu. A ja by som teraz ešte, keď tomu nemáte nič, momentálne by som pokračoval možno ďalej. Sme prestali pri tej poctivosti, že poctivosť je osobnostná črta podstatne ovplyvniteľná situáciou, čiže to je nedostatok príležitosti, poctivosť, alebo no. Základná atribučná chyba. Ľudia majú sklon robiť tú chybu, že keď ide o interpretáciu správania druhých, preceňujú význam povahových rysov, preceňujú význam situácií a súvislostí. Čiže to, čo som aj ja hovoril, že mnohokrát my hodnotíme človeka podľa toho, aký máme pocit, na základe nejakých informácií, ktoré nemusia byť práve aktuálne. Áno, a zabudáme na tú okolnosť, že za akých okolností ten človek sa tak zachová. Čiže, lebo to sme všetci len ľudia, áno, nie sme stroje, že sa správame za každých okolností rovnako. Potom je tu ďalšia, že povaha je skôr zoskupením návykov, sklonov a záujmov, ktoré sú len voľne zviazané a závisia od konkrétnych okolnostiach a súvislostiach. A tu zaujímavé pravidlo 150. Rozlíšenie skupiny so skutočnou spoločenskou autoritou. Čiže to sú tri magické čísla. Jedno je číslo 7, to tu tuším spomínajú. To je vlastne dané usporiadaním nášho mozgu, že sme schopní vlastne my máme, mozog má nejakú tú priamú pamäť, na ktorú mám prístup a potom je to podvedomie, ktorému ten prístup je ťažší. A tá krátkodobá pamäť má 7 buniek. No, to aj Edison, keď urobil prvý telefónny zoznam, tak má 7 čísiel. Samozrejme, to je všeobecne akože taký priemer, áno, že niekto má 12, niekto 3, ale to je taký priemer, to je ten Gaussov priemer asi. A potom je tam číslo 12, čiže tieto čísla súvisia s kapacitou nášho mozgu. Veľkosť priestoru našho mozgu pre určité druhy informácií, najlepšie si pamätáme 7-miestne čísla,
počet ľudí, ktorí smrť by nás ťažko zasiahol, je obvykle 12, to je tá rodina. To je priama rodina a detkovia, babičky. Kapacita nášho sociálneho kanálu, maximálny počet jednotlivcov cca 150, s ktorým môžeme mať skutočný spoločenský vzťah, ktorý spočíva v tom, že vieme, kto sú, aký je ich vzťah k nám. Je to počet ľudí, ku ktorým by sme bez váhania prisadli pri náhodnom stretnutí v bare na pivo. To znamená, že to súvisí tiež s kapacitou nášho mozgu a nášho spoločenského zariadenia. U opíc to býva okolo 70, či opičie kluby majú zhruba 70 a u ľudí 150, to znamená, že tých 150 ľudí viem, kto s kým, kedy, ako, áno, ale viem aj, že v čom sú dobrí, čiže keď potrebujem niečo riešiť, tak viem, že na koho sa má obrátiť. Samozrejme, to je zase individuálne, to je 2000, 150, áno, takých ľudí. Ale na tomto princípe, keď tí, čo to poznajú, tak zakladajú napríklad v knižke uvedené príklad, že nejaký čitateľský klub. Že nejaká žena napísala nejakú knižku pre ženy, áno, a teraz tie ženy a usporiadať také besedy, kde boli vlastne ženy, dcéry, a mamy, akože 3 generácie tých žien, áno, a ako náhle ten fandovský klub už má viac ako 150 ľudí, tak mu založili druhý fandovský klub. Potom sú organizácie, ktoré podľa toho sa vraj riadia. A to ja to som to bral ako vtip, firma Goretex, že vraj tak funguje, že keď už má viac ako 150 zamestnancov, tak zakladá novú pobočku. A nemá žiadne organizačné štruktúry. Tých 150 ľudí vedia, kto je v čom dobrý a sami sa organizujú. Tak to beriem v rezervou, lebo tam bol taký vtip, že dobré, ale keď nemajú štruktúru, ako vedia, že ich je 150. Už jednoduché, keď zakladáme novú pobočku, najprv postavím parkovisku pre 150 aut a keď je plný, tak vieme, že už sa novú pobočku na tak samozrejme, to reálne to asi tak nie. Ale principiálne, a tu mi vystáva tak ďalšia otázka, ktorú sa často pýtam ľudí, že je skupina alebo komunita ľudí schopná sa samoorganizovať alebo potrebuje pomoc. Tu som možno dal akože kolečko. Čo si o tom myslíte? Ja si myslím, že potrebujú pomoc ľudia, či nejakého mozgu. Ale tu nás sú príklady, že do 150 ľudí, že sa viete sami organizovať. Teda ako čítal som to, zatiaľ som to nedal. Nerátala, takže neviem posúdiť, že či si pamätám 150 ľudí, čo robili s tým. No nie, to je individuálne, No tu som nikdy neprišla. Ale napríklad, neviem, či ste počuli o MBA, ja som niekedy pred 15 sa snažil pochopiť a tam bolo základné pravidlo, že sadnite si a napíšte si zoznam svojich známych. To je multilevel a to nemalo MBA, to majú skoro všetky poisťovacie spoločnosti a majú to aj iné firmy. A obvykle viete napísať tých 80 ľudí. Oni to stále od vás chcú, ale teraz MBA to už robí troška inak. No však áno, to sú ako technológie. Už to prepracovali, už to robia lepšie. Ja som bola na pár seminárov teraz v MBA, výrobky majú veľmi dobré a oni svoju filozofiu stále stávajú na tom, že nebudete investovať svoje peniaze, ale nikoho iného a stále na tom fičia a ide im to a ukazujú sa, akí sú úspešní a ako sa dá na tom zárobiť. Tak oni sú ako profesionáli v tom budovaní tej siete, áno. Majú to prepracované veľmi dobre, lebo to funguje už vyše 50 rokov, takže to len zdokonalujú ten systém. No ja si myslím, že kopec tých skúseností sa dá, áno, ale to je založené na predaj nejakého tovaru, áno. A my chceme kúpiť prezidenta, no ale tá technológia si myslím, že sa dá použiť. Nepovedala by som, že kúpiť prezidenta, lebo to už potom niečo smrti. Áno, to sa akože tak ako v úvodzovkách, áno. Vy si čo myslíte, je skupina, ľubovoľná skupina, nejaká komunita? Lebo komunita to je ľudia, ktorí majú spoločný záujem a sa stretávajú. Ale už ako spomenuli. Ja si myslím, že v rámci komunity vždy budú silnejšie osobnosti a slabšie osobnosti a po väčšine v tej komunite je tých silnejších osobností akože menej. A tie nejak organizujú už potom tých ostatných. Ja neviem, ja takto vnímam komunitu, vždy je tam niekto silnejší. Ďakujem. Môžem ešte k tomu, ako ste spomenuli ten príklad MBA, tak to je dosť zlý príklad na to, že tam nie je, že sú rovnocenní tí ľudia proste, lebo to je ten klasický multilevel, čiže to je pyramída vlastne. No
No veď práve to. Nemáme Že to nič nie je bez klasický pyramídy. proste Tak, ten keď si zoberiete, že nič nie je bez pyramídy na ten tomto model svete. spoločnosti, kde je proste vyslovene egalita, fraternita, Ivka, ty si čo myslíš, že je skupina sa schopná samoorganizovať alebo potrebuje vodcu? Tak by som povedala, že iné možno v rodine, ale to je tiež v podstate nejaká komunita. A neviem, mne aspoň v rodine, ako, že tam by mal byť niekto, kto Lebo si zažila nejaké komunity, takú skúsenosti. Áno, tak to nejak porovnávam, že asi tam vždycky by mal byť akože taká niekto, kto určuje nejaké smerovanie tej rodiny alebo spája tú rodinu. A čo sa navonok, už som teda zažila tie komunity. Je to ťažké. Z začiatku sa treba zdá, že tie názory sú podobné a že ideme za rovnakým, ale počase zistujem, tak ako som to vlastne, akože že vzniká asi vývoj proces, že aj keď možno chceme všetci ten systém zmeniť, ale každý si to nejako inak predstavuje a vytvoria sa nejaké menšie z toho pôvodného, z tých ľudí nabudených, alebo ja neviem ako. A ešte aj v tých menších komunitách aj nepriamo možno, že vždycky sú tam takí ako nejakí vodcovia. Ďakujem. Dá univerzálne povedať, či, ale že sa alebo to asi... skúsenosť na žiarku, že či skupina sa schopná samoorganizovať alebo potrebuje vodcu. Podľa toho, na aký cieľ ide, alebo prečo vlastne funguje a tak ďalej. Nedá sa to univerzálne nejako povedať. Akože, či potrebuje vodcu, ale aká je to skupina, čomu smeruje a tak ďalej. Pracovná skupina, evolučná. Ďakujem. Hľadáme odpoveď na otázku, že či skupina je schopná sa samoorganizovať alebo potrebuje vodcu. Záleží od ľudí v tej skupine, keď sú tam rôzne typy ľudí, niekto radšej je akože v úzadi, že proste, že ja budem robiť toto, len povedzte, ja nechcem proste mať na hlave nejaké organizačné starosti, tak potrebuje. Pokiaľ sú všetci na jednej úrovni, tak nepotrebujú, lebo si to vedia nejako vydiskutovať. Vodca to, pokiaľ má byť skupina založená na tom, že sú viac menej si rovní a že sa dohadujú akože na úrovni tej teoretické, že na úrovni priamej demokracie, tak potom nepotrebujú určite. Čo sa týka efektívnosti, je lepšie, keď tam je vodca, určite, lebo keď povie a jeho slovo platí, tak aj povie sa toto, robí sa toto, koniec, že ten rozhodovací proces, aj ten akože proces toho diania sa urýchli. A zase na druhej strane môže to byť na školu toho, že jednoducho bude tá skupina alebo ten vodca jednať podľa toho, jak si želá väčšina, alebo jak si želajú všetci tí členovia tej sociálnej skupiny. A najlepšie by bolo, keď tam bolo tých ľudí viacej, akože buď keby všetci boli akože fakt na jednej rovni, a keď je to veľká skupina, tak aby určite tých vodcov bolo viacej, nie jeden, lebo ten jeden je taký keď sa vychýli do jednej alebo do druhej strany, je to cíti, ale keď je ich tam viac, oni sa vlastne držia pokope. Ďakujem. Ja som tiež trošku si myslím, že najväčší vodca je správne jedné slovo, ale proste nejaká osobnosť alebo osoba, ktorá tomu dá nejaký ráz, ako keď proste, lebo keď si každý bude niečo, každý má nejakú odlišnú, dajme tomu predstavu alebo niečo iné chce robiť, tak podľa mňa treba tam nejakú takú akože osobnosť, ktorá tomu dá nejaký ráz. Takže tiež si myslím, že akože treba nejakého a preto je pre mňa zaujímavé, že vlastne keď som chodila na nejaké také stretnutia o tej priamej demokracii, tak nikdy som sa tam nedozvedel, že úplne, že do jakého detailu to chcú a v tomto som bol trošku tak malinko skeptický, že či to je vôbec možné. Lebo ja som teda ešte priznal sa, že okrem nejakých fakt malých skupiniek, ale nejaké väčšie skupiny ja som ešte nezažil, že pokiaľ by tam nebola nejaká rázna osobnosť, že by to niekam pohli ďalej. Čiže to je moja taká. A ešte než poviem to, čo som si ja naštudoval a ja nesúhlasím, tak ešte dám jednu otázku. Áno, jaký vidíte rozdiel medzi vodcom a vládcom? No, vieme. Alebo a aký je rozdiel medzi vodcom a vládcom? Podľa mňa vodca je ten, ktorý sa dá poradiť vládca a neobmedzený. Potom do toho nesmie zasahovať.
Ďakujem. Ja si myslím, že vodca je skôr vodca nejakej skupiny alebo nejakej komunity a vládca je už vyslovene teda vodca národa. Ďakujem. Dielam presne ten názor. Čiže je rozdiel medzi vodcom a vládcom. Určite a v tom vodcovi skôr vidím takéto prírodzené vodcovstvo, ktoré niekto to má proste z nás dané, rodené. Ďakujem. Myslím si, že ten vodca prirodzene vzíde z nejakej komunity a vládca to je v podstate despota. Direktívne riadenie alebo neviem ako. Áno, vodce. A skôr môže byť vlastne nejak umelo vyprofilovaný alebo umelo nejako dosadený nejakými silami vlastne vyvolú na proste toho vládcu. Tak ako boli voľaní králi. Alebo tak ako boli králi. To boli vládcovia a vodcovia boli buď, keď bola, zoberme neandertálcov, tak si museli zvoliť vodcu, ktorý ich viedol, že teraz začne lov a podobné veci. Také železné vodca prirodzene. Áno, Ale neandertálci. to bol vodca. Ale on bol najprv vodca pre Nemcov a pre ostatných bol vládca. Ale to je presne ten bod zlom, o ktorom vy hovoríte, ktorý nastal. Akože, že toto sú presne, toto sa v histórii stáva, keď si zoberieme spätne tie roky, že príde človek, ktorého sme včera nepoznali, postaví sa pre tie davy a davy stoja a idú za ním, normálne slepo. Takže to Slovensko potrebuje, to na Slovensku chýba, že jeden takýto človek čisto dušou, ale... Len si myslím, že je potom taká úzka nejaká alebo hranica, aby sa z toho vodcu nestal vládca. No, toto je problém. Toto je problém, myslím si, že v každej spoločnosti v dnešnom svete. Ďakujem. Ivka? Vládca vládne a vodca vlastne vodí alebo vedie. Takže väčšinou tí vodcovia boli v opozícii tých vládcov asi trošku, tak viedli napríklad Robin Hood alebo tak viedol ten národ do boja proti týmto vládcom. Vládca je neobmedzený, je taký absolutista, takto cítim ja. Ďakujem. Vodca je podľa mňa ako nejaká taká prírodzená autorita, že je na čele nejakej skupiny na základe nejakých tých svojich kvalít. A ten vládca, ten je tiež kvázi na čele, ale nemusí tam byť na základe tých kvalít, ale je tam na základe, záleží už od nejakého zriadenia alebo podobných vecí, ako sa tam dostane proste. Vlastne Ivka povedala to, čo si ja som tomu najbližšie. Ja si myslím, že ako trošku možno začnem, že ja vidím rozdiel medzi organizáciou a komunitou v tom, že organizáciu niekto vlastní, či skupina ľudí alebo jeden, a ten určuje pravidlá. Či tam bude hierarchická štruktúra, heterarchická, alebo maticová, alebo čo sú rôzne organizačné formy. Alebo povie, že nebude tam, poďme jak ten Koratek samo, že ľudia sa budú riadiť sami, ale ten majiteľ to musí povedať. No. Pri komunita vzniká na základe, čau, vítaj, na základe spoločného záujmu. Áno, čiže pokiaľ spoločný záujem je, komunita funguje, keď vyprchá, komunita sa rozpadne, alebo keď sa naplní tak tiež sa môže komunita rozpadnúť, ale môže vzniknúť iné komunity, kde tie myšlienky sa môžu rozvíjať ďalej. No a tá učia sa komunita, čo ja sa tomu venujem teda 2 roky, že učia sa komunita, je taká zdravá komunita, ktorá umožňujú príležitosť každému prirodzenému vládcovi, áno, že povedzme, neviem, niekto je dobrý na varenie, tak keď ideme variť, tak on bude vládnuť, či viesť vodca, on bude vodca, áno, niekto je dobrý, vie, že kde je najlepšie pivo, tak keď si ide na pivo, tak on bude vodcom, čiže v tej prirodzenej komunite, to je tých 150 ľudí zrejme, ten prirodzený vodca na to, čo práve treba, sa nájde, áno, a ľudia vedia, že kto v tom je najlepšie, ako stáli za ním. Ale tá komunita, pokiaľ neustráži tie pravidlá,
a dopustí, aby z toho vodcu sa stal vládca, tak potom podobne tak, jak vidíme, alebo všeobecne sa hovorí, že to je priama demokracia, to je blbosť, lebo intelektuáli hovorí, že blbí ľudia budú hlasovať a rozhodovať o nás inteligentných. Zase vidíme posledných 20 rokov, že my sme povedali, že necháme to na šikovnejších a múdrejších a vidíme, kde sme dopadli. Čiže a na to mám potom veľmi dobrý príklad jednej manažerskej príručky, som to prečítal, že ako to funguje v prírode. V prírode sú rôzne modely, napríklad model stáda bizonov. Je to veľmi dobrý model, lebo je tam ten silný vodca a keď je nejaká kríza, tak on vie, čo má robiť a zachrániť celé stádo. Ale má aj určité riziká, áno. Tam bol prípad o Buffalo Billovi, neviem, či niekto počul o ňom. To bol nejaký kovboj, ktorý náhromadu tam viac bol. Lenže bizon beží oveľa rýchlejšie ako kôň. Čiže on keby dobehol k tomu stádu a začal po nich strieľať, tak možno maximálne 5-10 zastrelí. No, nedobehne to stádo. Tak on čo robil? Prišiel, postavil si tam stan a týždeň, 2 pozoroval to stádo. A keď zistil, že ktorý je ten bík hlavný, tak ho zastrelil, spašené stádo behalo dokola, on behal kolo nich a strieľali na hromadu. Čiže to je riziko stádového správania. Môžem povedať, že toto sa nestalo u zvierat, ale praktizoval to jeden človek, to bol Španiel, volal sa Cortés a dobil takto celé vlastne Mexiko s tým, že Majovia bojovali tak, že vybrali bojovníka, ktorý bojoval za ich národ. A ten, ktorý vyhral, ten kmeň, tak ten sa mal dobrá, bol veľabilný, ostatných masakrovali. A Cortés urobil to, že on zabil toho vodcu a ostatní sa rozutekali. A tak to bolo s tými bizónmi. Čiže to je tá nevýhoda toho stádovitosti, tej stádovitej organizácie, by som povedal. Ale v prírode potom je iný príklad, sú divé husy. Divé husy letajú na obrovské vzdialenosti, koľko tisíce kilometrov. A zrejme ste videli, že letia vo Včku. A oni to mali tak zorganizované, že predu letí ten, čo je ten smer, áno. A keď on sa unaví, tak ten ďalší nastúpi na jeho miesto. Podobne ako cyklisti, keď idú v rade. Dokonca divé husy idú v dvoch radoch, lebo majú dve krídla, čiže vznikajú tam dva tiene, by som povedal, dušu. Čiže tam, keď treba riešiť krízu, áno, tak vtedy je dobrý, keď je ten vodca, ktorý zavelí, že teraz treba deň času hlasovať alebo sa rozhodovať, áno, požiar alebo čo ja viem čo, tak vtedy musí byť. Ale keď ide o dlhodobú záležitosť, jak ten Afričania, že keď ideš ďaleko, tak nechoď sám, ale choď s priateľmi a striedajú sa. No a teraz manažerská príručka hovorí, že aké riešenie. Že naučiť tých bíkov lietať ako divé husy. Áno, aby tí bíci sa tam vedeli striedať a vlastne tá myšlienka, čo som tu chcel dať, že vlastne tých vodcov, ktorých teda my zvolíme, že za kandidátov, tak oni nech sa naučia medzi sebou fungovať ako tie divé husy, že navzájom sa podporujú. No. A ešte druhá vec o divých husí, čo funguje, že tam, keď nejaká hus už nevládze a odtrhla sa od skupiny, tak nejaké ďalšie dve husy sa k nej pridajú. Tam pristanú. No. Počkajú a z toho počinú a keď ide ďalšie kordiel, tak sa pridajú ďalej. Čiže príde tieto funguje, stačí len trošku pozerať a študovať a my sme hlúpejší ako tie divé husy. Takže toto je asi... Vidím, že... Nie, ale stratili sme vlastne niektoré hodnoty. Ja som myslel tak, že stratili sme niektoré vedomosti tým, že človek ich nevyužíva, keď napríklad žije v meste alebo v spoločnosti ľudí, tak v mnohých veciach není odkazaný sám na seba, ale je odkazaný na druhých, čiže veľa vecí jednoducho zabudne, tak jak neviem, keď niekedy... Sme sa otrhli od prírody, tak áno. Ja by som to povedala tak, že zvieratá majú to automatické dané v génoch. Keď sa narodia, tak sa narodia s tým a vedia už mláďatá, že čo majú robiť a podobné. Ale človek, keď sa narodí, tak sa musí učiť. Stále sa len učíme. Aj zvieratá. Ale až tak nie, ako to majú ako deti v škôlke v jasličkách.
Ale tiež ich učíte ich rozprávať a všetko. No dobre, ale to správanie tej spoločnosti, oni si vyberú toho prirodzeného vodcu. Ale vyberú sa následne na to, lebo majú doma vzor a ten mu povie. Takže stále sa len učíme. Ale zvieratka sa učia, nie? Áno, len oni to majú, napríklad keď robili štúdiu na tých zvieratkách, čo mali osierené mláďatá, tak tam už tie mláďatá sa prejavovali od malička. Nemali to kde odkúkať a bolo to v nich. Ale človek sa učí, lebo vidí to od ostatných. Napríklad keď sa dieťa dostalo do divočiny, tak sa prispôsobilo tej divočine, keď ho našli. Čiže vlastne prostredie. Áno. Človeka. Človeka áno, zviera nie. No ja si myslím, že tam tiež akože zvieratá majú schopnosť. Oni majú budové, oni to majú veľmi ale budové. niečo sa aj naučia. Ja mám mačku, ktorú sme našli, ešte bola slepá, takže nemala sa moc kde naučiť, akože nejaký lovecký inštinkt alebo čo, ale to jednoducho ona to v sebe má. Hej, no tak to áno, však aj. Ale stalo sa, že sa nám stratila, osobne bola nezvestná. A došla sama. A ona bola ako doma, hej, ako doma, čiže nechodila vonku veľmi. Takže nie, nedošla sama. Objavila ju jedna pani a teda dala sa zobrať, ale skrátka ona nejakým spôsobom, nejakým zázrakom prežila, bolo to v lete, keď bolo teplo, ale schudla a skrátka pre ňu to bol taký šok, že keď sme ju zobrali domov, tak je niečo 2 dní skoro v kuse spala, ona sa najedla, zaviezla a nechcela už potom ani na balkón, lebo ona vypadla z balkóna, to svietila po schode. Čiže zapamätala si, čo sa jej stalo, ale si myslím, že ťažko by sa ona vonku živila sama. No tak áno, lebo... Nie, neprežila. Nie, lebo už je rozpoznaná. Akože nemá. Čiže už... Ináč ja som niekde počul práve autor tej knižky, čo ma inšpiroval k tej mojej súčasnej aktivite, že hľadám otvorené komunity a ich schopnosť učiť sa. Tak on uvedeme, že vlastne človek v veku 3 rokov je najsystémovejší človek, lebo ovláda celú rodinu. On už pre kuchne vie, kto a čo a na koho čo platí a to je jedna. A potom niekde som počul, že človek je najtvorivejší v predškolskom veku. A potom tá škola vlastne to systematicky tvorivosť vyvíja. Dobre, ja by som ešte teraz tiež trošku optimizmu, čo mi dáva. Ja som sa stretol pred 2 rokmi s pojmom kultúrny kreativizmus. Mám to na svojej stránke a vlastne ide o to, že okolo roku 2000 nejakí 2 sociológovia, sociológ, psychológ v Amerike, dostali zákazku, že urobte prieskum, že ktorú stranu podporujú v Amerike, sú tie 2 hlavné. No, tak oni robili profesionálny prieskum, áno, a zistili, že 1/4 ľudí, 25%, nepodporuje žiadnu stranu. A to ešte nič, ale nenechá sa ovládať médiami, žije si svojím spôsobom a pre tých ľudí vymysleli názov, že kultúrny kreatív, čiže kreatívne si vytvárajú svoju kultúru, čo sú tie izolované. Ale jedno majú spoločné, že sú sami, sú izolovaní. Teraz keď tá správa akože prešla tlačou, tak rýchlo to utolmili tí silní, lebo zistili, že hop, to je dobré, že sú sami. Keď sa spoja, tak my sme skončili. Takže tá správa zanikla, ale ja som sa skamarátil s jedným chlapikom, ktorý 2 roky, 3 roky chodí po svete a vyhľadáva takých ľudí, natáča filmy. Jožko, potešil si nás. Takže teraz, aby sme sa našli. Takže sme sami. ale zase ja mám kamaráta, ktorý povedal, že vieš, Jožko, ja som taký sám, že aj s inými, čo sú sami, nechcem komunikovať. Až tak je sám. Že mne stačí tých 8 ľudí a viac nepotrebujem. Ale to je už tá bariéra takého, to už ten človek je dlho sám, by som povedala. Že... Ale možno mu to vyhovuje. Niektorí ľudia sú sami radi. Poznám takých. Áno, ale to je prirodzené, áno, len práve hovorím, že keď my máme 4 milióny oprávnených voličov, tak 1 milión je kultúrny kreatívcov na Slovensku. Čo toľko? No 1/4. No, ja si myslím, že hej. Áno, ale prakticky vidíme, že 1 milión stačí, aby poslala do parlamentu väčšinu. Lebo keď si zoberieš aj tú modu, ktorí nevolia, tak tam určite sú. No nie tak, lebo 1 milión ľudí volilo Fica, áno, a 4 milióny, či 3 milióny sa nezhodlo.
nemali spoločnú víziu. Čiže není problém v tom, že milión ľudí sa dohodlo, problém je v tom, že 3 milióny sa nedohodlo. Tam bolo lepšie osloviť tie 3 milióny, nie? To je jedno, ale však aj medzi miliónmi sú, ako že v celkovej skupine. No a teraz, že to je hnutie a tak nie, to je zjav. Áno. Tak, jak je určitý percento ľudí ľavákov a pravákov, áno, tak aj tá skupina ľudí je proste zjav. A tým, že ešte sú sami, áno, tak vlastne ako aj sú neškodní. No. A práve 27. februára sa s ním včera dohodol, že dojde do Bratislavy. Minulý týždeň bol v Prahe v rámci tej kreatívnej brány, čo tá Lucia rozbehla v Čechách. Tak tam bolo premietanie v nejakom divadle, kde bolo plno. A on tam bol tiež ten chlapík, čo natáča a hovorí, že prvých 10 minút všetci sa pýtali, že neverili, že on to financoval z vlastných peňazí. 2 roky chodil po svete a natáčal a on chcel robiť aj také nejaký magazín, že každý týždeň, ale minulý november to spustil, lenže potom skončil, došli mu peniaze. Nasľubovali mu všelijakí ľudia, to super nápad a tak, ale keď došlo na lámenie chleba, došli mu peniaze. A nie je z Čech? Prosím? Nie, on je z Maďarska. On je Maďar, ktorý... Čo on robil? On vyštudoval na čelo, ale žil v Španielsku dlho, ako filmoval, čiže mal nejakú agentúru, neviem, či svadby, alebo také nejaké, žil sa s filmovaním a keď ho nadchla táto téma, tak si povedal, že chodil po svete a vyhľadával tých ľudí a mám tu aj trailer, na tej mojej stránke mám ten popis a dokonca ja keď som mu ponúkol, že urobím mu titulky pred 2 rokmi, tak on hneď, ja ty poznáš určite aj na Slovensku nejaký, že prídem natočím, tak aj prišiel, aj natočil, tu nám mám vlastne s týmito ľuďmi, lebo on chcel. Ja som oslovil asi 30 ľudí, z nich si on vybral, že na priamu demokraciu, potom bol ten nepodmienený základný príjem a potom vtedy som akože fórum inšpiratívnych myšlienok, to je zase skupina mladých manažerov, je nauka. No tak tam oni založili manažériu a mladí ľudia by mali možnosť aj praxi ako skúšať, čiže vytvárajú a snažia sa tým smerom etického podnikania tých mladých inšpirovať, áno, čiže majú rôzne témy pre mladých ľudí, že kritické myslenie a proaktívne konanie a tak. No a ten organizátor z tohoto Kitko, tak s ním sme mali natočené. Potom za priamu demokraciu, vtedy som Mariana nedohnal, nikoho sme nedohnali, tak sme bol ochotný, vtedy bol času zvolať za nezávislých primátor Nového Mesta, do Kusy. Tak s ním sme natočili reportáž, to už bolo vysielané, len ešte som nestihol titulky dokončiť, lebo je to maďarčine, a potom sme tam mali s Dušanom Knežovicom o základnom príjmu. Oni urobili vlastne ten film, nemecký film, odabovali, je nejaký hodinový nemecký film, kde vysvetľujú základný príjem a potom tú časť, čo natáčal ten Vogel, tak potom oni to doložili do filmu, keď ste videli ten film, tak tie slovenské časti, čo hovoria, tak to vlastne to natočil ten Vogel. No a potom ešte sme tam mali Ladislava Košára, on je taký rizikový kapitalista, by som povedal, skúša všelijaké podnikania a vo svete chodil a pred 7 rokmi došiel na Slovensko a začal podporovať detské domovy. Čiže etické podnikanie o tom, že cieľom nie je zisk, ale zisk, aby sme mohli nejaké verejné prospešné činnosti. Čiže aj medzi kultúrnymi kreatívcami tam je skupina ľudí. Ako sa volá tento? Ladislav Košár. Majú nejaký... Tento, čo si hovoril, tento posledný? Hej, Ven Vivis majú občianske, Provida občianske združenie majú, podporujú detské domovy a tábory pre nich robia a vzdelávajú tých detí, ktoré nemajú robiť. Čiže je takých, a práve manažeri sa venuje takým ako tým mladým manažerom, vychovancom, aby sa venovali tej prospešnej činnosti. No, s tým Kitkom hovorí, že teraz od 7. že pripojí na 27. že príde zase, príde na Slovensko, bude to v Zvernovke, v tom Konekte to bude, Lucia to organizuje a už mám informácie, že Plus by to má moderovať. Čiže bude film a bude rozpráva o tom. A to je od tých kultúrnych kreatívcov. Čiže keď zoberieme, že z tých 200 milióna, áno, keď zoberieme zase tú štvrtinu, to je
to je 250 000, áno, čiže to sú tí, čo možno aj chceli sa hľadať a komunikovať. No a tam sú skupiny, a jedna skupina je taká, čo je zameraná skôr do prírody, čiže sebestačnosť a blízko v prírode a tak. A potom sú takí tí etickí podnikatelia, alebo sme na západe vznikajú etické banky, neviem, či ste počuli ako ekonomka. Keď som to známe hovoril, čo robí v banke, no čo každá banka, ktorá dodržuje zákony etická, ale etické bankovníctvo je o tom, že ja, keď tam vložím peniaze, tak rozhodujem o tom, že komu banka môže požičať moje peniaze. Čiže toto je asi k tomu celému a ešte aby som, keď už sme prešli na propagandu a informácie v ďalších podujatiach, zajtra bude jedno podujatie o tom prezidentovi, potom vám budem dať, keď má záujem, zase ďalší, som zoznámil s Fabikom, to sú zase mladí právnik, oni majú nejaké vzdelávanie mladých politikov alebo niečo také. A budúci pondelok, to vie po anglicky, tak rád by som pozval, lebo bude podujatie v Kase Dunaj, ktoré sa volá, že Art of Ghosting. To je jedna z technológií, vlastne to, čo sme tu nás skúšali, ako veľmi vzdialke, to sa priblíži. Princíp je o tom, že tí ľudia sú schopní akože v priebehu 2 hodín sa stretnúť na nejakej téme a dospieť nejakému konkrétnemu riešeniu spolupracovať. Sú rôzne technológie, áno, Word Cafe, ProAction Cafe a tá skupina Art of Ghosting vlastne skúma takéto rôzne technológie, čiže toto bude predstavenie tu po anglicky. No a ja som niečo skúšal aj v rámci tej Olympie z toho, keď som ja mal účastnej sa komunity, neviem, to sa bol, len vtedy sa mi nepodarilo nahrať zvuk, takže je to bez zvuku. A bude to v Dunaji, čiže je to v angličtine teraz, ale ja by som potom rád s tými ľuďmi, čo tam prídu, aj záujme organizoval. A to je vlastne jedna z tých technológií, čiže ten prezidentský kandidát, že aký by mal byť, to je ten obsah, áno. A tá technológia, akým spôsobom usporiadovať tie rozhovory, to je tá forma, rámec. Takže z mojej strany asi, koľko je to, že 3/4 na 8, takže tú oficiálnu časť, pokiaľ nemáte, tak máte k tomu ešte niečo, ja ešte vás požiadam o reflexie. A dnešné sedenie už to urobíme jedno kolečko, čiže rád by som ešte urobil také rýchle kolečko, že aké máte dojmy z toho dnešného stretnutia, či neľutujete, že ste prišli, či vám to niečo dalo a prípadne nejaké pripomienky, že ako by sme to mohli zlepšiť ďalej. Môžem začať tam sa prvýkrát, to zaujíma názor. Neviem, ja sa začal, keby sa dalo. Ako páčilo sa mi to, aj neľutujem, že som tu volal, myslím, že sme nechceli prebrať väčšinu z toho. Takto, v tomto smere ja som to bral dneska ako úvod, áno, a tá práca by mala byť skôr ako offline, by som povedal, že každý ten človek si sadí na ten text a keď ho niečo napadne, tak môže tam doplniť, vymazať, áno, čo... A samozrejme, ako ja by som napadlo, že poďme tie stredajšie podujatia, že by som na to venoval, alebo tu na, sa môžeme každý útorok sa tu môžeme stretávať. Prosím? Že každý útorok by sme sa tu mohli stretávať. Teoreticky to sa rozhodne so šéfom. Čiže teoreticky si viem predstaviť, že každý útorok sa tu stretneme a budeme akože k téme, lebo tam, teda ja som navrhoval, že do konca februára by sme riešili len to, že aký by mal ten človek. Čiže pokiaľ tomuto postupu máte pripomienky, samozrejme, ako rád si vypočujem. Áno, čiže ja som to bral teraz ako vôbec oznámenie sa s tou témou, lebo mne úprimne, ako mne to trvalo minimálne 3 mesiace sme o tom debatovali, či mesiac sme o tom debatovali, potom sme to odložili, áno, a teraz keď už začalo to predne, tak som to oprášil a vyťahol, niečo ešte doplnil. Čiže mne nám to trvalo pol roka, než sme k tomuto došli, takže ja neočakávam, že tu sa s tým prvýkrát stretne a že hneď všetko bude ako chápať, čiže ja skôr hľadám, že či sa tam niekto nájde vôbec, alebo že áno, že s tým súhlasí. Nie, tu by som možno vedel to vylepšiť. Tak súhlasím určite do veľkej miery, niektoré veci by som chcel vysvetliť viacej a... No, všetko, kľudne sa pýtajte.
Čo vás zaujímalo? Ešte máme času, lebo ty štvrtia tam do tej hosty. Asi by sme si to potrebovali premysleť a potom by sme nejaké stanovisko povedali. No a ste za to, aby sme sa tu každý útorok alebo každý druhý útorok stretli? Neviem vám povedať. To samozrejme každý má nejaký program, áno, že to dneska v náhlenom svete je ťažko vôbec si nájsť čas na rozmýšľanie. Je to zaujímavá téma, ale neviem, akože nemám časom. No ale pokiaľ máte záujem a pošlite mi e-mail, tak ja vás tam dám za autorov a môžete editovať priamo. Keď nás napadne, tak sa Dobre, však kontakt máte. A k tomu dnešnému, ako ešte tak všeobecne? Nemám žiadny komentár momentálne teraz. A návrh na zlepšenie? Ide veľa, ale nemám si teraz. Ďakujem. Určite tiež neľutujem, že som prišla práve, pretože ma zase obohatená o nových ľudí. Každá skúsenosť človeku niečo dá, dobre alebo zlé, takže ja si myslím, že človek nemal plánovať čokoľvek v živote spravil, lebo nikam ho to vždycky donesie, hej. Takže nejaké také necelkové dojmy, potrebujem na to tiež trošku čas, zvlášť s tým, že som po dlhej dobe že na takomto nejakom stretnutí. Budeme kontaktovať sa cez tie stránky a určite, keď sa mi podarí, tak sa zase zúčastním. Ináč, ja tie dialógy na Olympia, nie v kaviarni Olympia, čiže už ani v kaviarni Olympia, sa snažím natáčať, ale ja to volám, že videozápisnica, lebo nemám času to strihať. Čiže ja tak jem večer to dám na YouTube. Áno, a na druhej strane je jasné, že nikto nemá času dneska 2-3 hodiny pozerať, tu tam nejakí ľudia blavotajú niečo. Takže zatiaľ som ani našiel žiadneho takého záujemca, ktorý by bol ochotný to zostrihať a vyťahnuť nejaký taký 5-minútový trailer. Takže možno keď tam pôjde na dôchodku, čo robiť. Ale zase na druhej strane kopec ľudí nadáva, že médiá si nás nevšímajú. Áno. A ja na to mám takto, a máme čo ponúknuť, čo ľudí zaujíme. A jedna vec, a keď máme možnosť, áno, dneska dáte na YouTube a pokiaľ tam 500 000 ľudí zaujme to video, tak vlastne tá myšlienka sa šíri. Čiže to je zase taký vedľajší môj úmysel, že možno z tých debát vzniknú pár myšlienok, ktoré vieme potom dať na YouTube a milión, či koľko 2 milióny ľudí potrebujeme na petíciu. Ono tie myšlienky ľudí nebaví to pozerať, pokiaľ je to veľmi dlhé. Však áno, a ja to ani ako neočakávam, že to niekto bude pozerať, áno. Presne o tom, tých základných 5 minút, takých tých dôležitých myšlienok. No ináč o tom filme o tých kultúrnych kreatívcoch, kde je ten 5-minútový trailer, tam je aj titulky, len tu na cez internete pomaly, tak by to nevyšlo, ale na jednej strane to nájdete. Ďakujem za reflexiu. K dnešnému dňu. No, po dlhšom čase sme sa znovu videli. Ako pre mňa to bolo poučné zase niečo som sa tu znova dozvedela. A som rada, že som pripravila. Ďakujem. Ja sa rada rozprávam s ľuďmi, takže pre mňa je to vždy posun. Ďakujem. Som tiež dozvedela niečo nové, ale mi trošku ani chce kamera. To mi vám tiež. Tak sa nepozeraj na kameru. No, že sa to nahráva. Dám kameru preč. S tým sa mi počíta. Dobre, chceš niečo povedať? Ja sa tiež vždycky rád dozviem od druhých ľudí na ich názory, na nejaké témy, čo ma zaujímajú a dúfam, že z toho niečo aj vznikne, takže asi tak. Ja ešte urobím si takú malú reklamu nakoniec, vám ďakujem teda všetkým. A toto je tá stránka tých dialogov, čiže tam mám tie videozápisnice z tých jednotlivých tém. Tam sme mali také tie zaujímavé témy, také vzdelávacie, že no to nemám na tým, že čo to bolo. 2012. Mali účasť sa toto som si akože strašne som sa tešil, že konečne som spravil niečo, čo ak som si predstavoval a mikrofón som zle namontoval, tak je to iný film.
Potom pán Sivák nám mal 3 prednášky, veľmi zaujímavé, o Rembrandtovom obraze. Neviem, či poznáte, kde je ten Aristoteles na buste drží ruku, jednu ruku a druhú ruku drží reťaz. No a vysvetľoval nám symboliku toho obrazu, to veľmi zaujímavá prednáška bola. Vlastne princíp je, ja neviem, či to poznáte, že Aristoteles predstavuje tú múdrosť, Homer predstavuje poéziu, áno, a tá reťaz, čo má na sebe sa drží tiež, tak tá predstavuje tú moc. To je Alexander Veľký, ktorého on vychoval. Áno, a potom aj ten obraz, aj ten pohľad je taký trošku taký smutný, že ľutoval, že čo z neho vychoval, akého despotu, ktorý ovládol tam pol sveta, tam celý svet tedajší. A pán Sivák nám dal takú otázku, že čiže poézia, múdrosť a moc spája tieto 3 veci. Neviem, čo ste tam boli, tak asi viete. Slovo, reč. Poézia sa odovzdáva rečou, múdrosť sa odovzdáva rečou, áno, a tá moc tiež sa získava rečou. No, a na to potom ešte boli ďalšie 3 prednášky. Potom Fero Pálka nám robil láska a priama demokracia. No a to si potom... Tam máte také, že dialógy 13.2.2013, už ste tak dopredu pripravení, alebo z dátum? Kde? Tam presne. Toto? Áno. Aha, tam mám vydátum. Tam mám nejaký projekt. Aha. No hovorím, že ja chodím teda cez deň do práce a po večeroch sa tomu venujem, takže zatiaľ všetko sám. Mali sme tam aj s pánom Klincom prednášku a rôzne stretnutia potom pre demokraciu, utopia. Beata nám robila o kampani o Slnečný štát, Platónova jaskyňa je veľmi zaujímavá Platónova jaskyňa, či to poznáte. Platón urobil takú myšlienkový model, áno, a keď som si to pochopil, tak teraz všetko chápem už, každého človeka. A princíp je taký, že si predstavte, že v jaskyni sú ľudia priviazaní a pozerajú sa na stenu. Ale ako jednoducho, to akože čo som ja z toho dobral, a teraz za nimi chodia nejakí ľudia a medzi tým ešte je oheň. Áno, čiže oni vidia tiene tých ľudí. Čiže pre nich to je svet. A teraz si predstavte, že jedného z tých väzňov oslobodíte a teda ukážete mu, tak najprv sa oslepí ho ten oheň a potom si všimne, že vlastne to, čo oni vidia, že je len tieň, toto je skutočnosť a potom ešte toho človeka aj vynesú von, a zase oslepí ho slnko a vidí, že niečo iné, tam ešte je odraz v jazere, áno. A teraz ten človek, keď sa s tým už zmierí, čo tam vonku videl a príde von a začne vykladať tým väzňom, že to, čo vidia, ten tieň, že to nie je skutočný svet, ale to je niečo iné, tak čo myslíte, čo sa dáva s tým človekom? Začal by spraviť, keď neuveria, až ho môžu zbijú, keby neboli viazaní, áno. A keď som toto pochopil, a teraz tak sa pozriem, že všetci žijeme v tých svojich jaskyniach, v tých bublinách, áno, a niekedy sa aj neodvážeme a najbližšie to bolo vidno na tej prokuratúre, áno, vy ste tam pol roka sedeli, áno, a kopec ľudí tam išlo, ako keby vás nevidelo. Áno, oni si žili v tých svojich bublinách a spárili sa, že vy neexistujete. Áno. To som si, tak teraz v posledných dňoch, tak nejak som si uvedomila, že my ako keby sme boli popredu tým pádom, že my, ne, že by sme boli, akože sa nejak privyšujem, ale že mám pocit, ako keby sme predbali nejako to myslenie tých ľudí. No, tým, že sme vlastne sa s tým stretli, hej, a že je to také zaujímavý taký poznatok, že vlastne, že možno, neviem, čo sa stane, či už tí ľudia, akože je ich dosť, tých akože zobudených, alebo ako by som to nazvala, ktorí by dokázali sa postaviť teda sami za seba, aj konať zodpovední, alebo v podstate teraz príde čas, kedy vlastne budeme musieť nejakým spôsobom čakať, alebo vlastne len ďalej šíriť tú osvetu. Je to také, že je to taký proces, že taký... Možno si pozrite, že ja neviem, čo si mám o tom mysleť, lebo tak
presne mám z toho také dojmy a mám pocit, že už sa nachádza dosť ľudí, ktorých je schopných vystúpiť z radu a je tam veľa tých ľudí diskutujúcich, tie úžasné názory, myšlienky a potom zrazu prídete na to námestie a tam je 100 ľudí, hej? Prihlásených je, že 30 000 pomaly, že tam to je, že treba brať rezervou, áno. To je naozaj, že neviem, že či fakt, ako vy hovoríte, že či to niekto tam ako priratáva nejakým spôsobom. Ja mám na to jednoduché riešenie, ja som informatik, áno, že som sa snažil informačné systémy, som študoval a teraz vlastne, keď 20 rokov som sa snažil pochopiť informačné systémy a teraz na základe tej knižky Učia sa organizácia, tak som povedal, že urobím zásadný obrad a teraz sa snažím pochopiť ľudí a rozmýšľam, ako by mohli pomôcť počítače. 3 roky sa tomu venujem systematicky, predtým som sa venoval tak možno podvedome. No a teraz som mal zabudol, čo som chcel povedať. Sa budete učiť pochopiť ľudí. Áno. A teraz vlastne najnovšie technológie, my sme rôzne všetky najnovšie technológie, ale tá najosvedčenejšia technológia, ktorú robíme tisíce, možno aj miliónne roky, je ktorá? Sedíme v kruhu a rozprávame sa. To vieme, to sme robili, keď nemali televízor a keď sme sa nerozprávali, tak sme sa pozerali na hviezdy. Áno. Čiže aj dneska, keď máme internet a knihy a všetko možné, tak internet je na to dobré, aby sme sa dozvedeli o sebe, áno, aby sme si dohodli rande, aby sme sa pripravili na to stretnutie, ale to osobné stretnutie to nenahradí žiadny internet, žiadny Facebook. Čiže v tomto ja vidím ako riešenie, že vlastne nech sa ľudia stretávajú, sa rozprávajú, rozmýšľajú spolu, hľadajú a učia sa spolupracovať. A to je tá priama demokracia. V mojom ja som pochopil, že tiež ma inšpirovala tá priama demokracia. Pre mňa priama demokracia je učiaci sa organizmus, učiaci sa systém. Áno. Ale ja si neviem predstaviť, ja si teda viem predstaviť, že priama demokracia môže fungovať len v skupine ľudí, ktorá sa zmestí do tej miestnosti, čiže to je zhruba tých 150 ľudí. Bo vtedy môžeme sa priamo pozerať do očí, môžeme priamo rozhodovať a všetko nad tým už nemôže byť priamo. Sú také utopistické predstavy, že budeme všetci hlasovať, áno, ale tam je problém, že kto bude tie hlasy rátať. Áno. Čiže každá skupina môže priamo demokraticky fungovať, ale keď už komunikuje s inou skupinou, tak musí si nejakého hovorcu alebo nejakého vyslanca, ktorého poverí nejakými právomocami, ale tie právomoci môže aj zobrať. Čiže takýmto spôsobom vlastne funguje Švajčiarsko, no, lebo to je zastupiteľská demokracia, s inými prvkami priame demokracie. Čiže to je zhruba princíp, ktorý funguje, ale žiaľ nikde inde na svete, jo? Svete opačným smerom. No. A na to sme mali niekoľko tém a tuším, v budúcim stredu zase budeme mať Beata na prípravy o priamej demokracii. Je taká knižka tá modrá, čo ešte Tábora vydala, tak tu naštudovala, že ona o tom má veľkú prednášku. A dneska je útorok. A dneska je útorok, to je, by som povedal, to je taká možno politickým nádychom téma. Tu nechcem robiť výjimke, lebo tam zase výjimka je z participálneho rozpočtu a tak, čiže výjimke robím také vzdelávacie podujatia, ktoré sú viac neutrálne a toto sú také trošku možno politiky, ale tiež môjim cieľom je osvetná vzdelávacia práca. Ale teraz som ešte stále ja hovorím. Dobre, tak ešte jednu vec chcem akože povedať, mám dobrú správu pre vás. Včera v nedeľu som absolvoval prechádzku po žeravých uhlíkoch. Bolo to super. Bol som na dvojdňovom kurze, ktoré sa volá Power Training Podkázka. A cieľom nebolo chodiť po tých uhlíkoch. Cieľom bolo sa dostať do takého stavu, že vyberiem si, za čím chcem ísť a vidím len to, za čím chcem ísť a potom tie uhlíky akože mi vôbec nevadí. Čiže to bol akože intenzívny dvojdňový kurz, ktorý sa končil. Ako prvý deň sa končil tým, že sme mali dosku nejakú, že sme tam napísali, že čo chcem prekonať, niečo, čo ma brzdí, aby som rozbíhal, tak to som to rozbil. Áno, aj fyzicky. A druhý deň skončilo tým, že vlastne sme prešli všetci. Malo to jeden neprešiel, ale mal len 15 rokov. A nemali ste popálené nohy, že? No, mal som dve také červené
menšie tlaky a podobne. Čiže to je vlastne tréning, ja som to nazval, že tak ako bicyklovanie sa nedá naučiť bez bicykla a ovládanie svojich emócií a síl sa tiež nedá naučiť kľúčky bez toho, aby sme to vyskúšali. Čiže ja som to nazval, že kurz bicyklovania na sile svojich pocitov a síl. Čiže tam bolo to, že ako sa vie vybursovať, ako sa vie dostať, lebo bežný človek používa tie síly tak 20-30%, čo má v sebe tú sílu. Čiže toto ako premo doporučujem, to máte záujem. Ja som nazval, že som zažil svoje mentálne citové uzrodenie. Takže ďakujem vám. Teraz oficiálna časť tak končí, môžem mať kameru.